3 triky, ako upútať ľudskú pozornosť v súčasnosti. A ten tretí funguje vždy najlepšie. Poprvé, zobráz nejaký pohyb. Ľudské oko miluje, keď sa niečo hýbe. Vždy na to zareaguje, či už je to mužka alebo nejaké auto. Takže keď aj ty použiješ nejaký pohyb vo svojich videách alebo príspevkoch, tak vedz, že ľudia nebudú schopní otrhnúť od toho očí, keďže sa tam furt niečo deje a hýbe. Napríklad ako teraz moje vlasy. Po druhé, zobraz jasné farby. MrBeast, teda najznámejší youtuber na svete, jeho nepreslavili bizarné videá ani nič také. Jeho preslavili nastavenia jeho videí. On vždy vybustoval jazd na maximum a potom ľudia nedokázali od toho otrhnúť očí a on sa stal známy. Ty nemusíš ísť do takýchto extrémov, tebe úplne postačí, keď použiješ nejaké základné jasné farby a ľudia to budú chcieť pozerať. A po tretie, toto funguje vždy najlepšie pre nás. Ukáž niečo, čo ľudia naozaj chcú, teda vyrieš nejakých problém, skombinuješ tieto 3 triky, tak budeš mať toľko pozornosti, že nebudeš vedieť, čo s ňou. Takže daj like na toto video, začni sledovať a povedz svojim kamarátom o nás. Takže AV marketing sú super, lebo to fakt pomáha šíriť dobré meno kanálu a účtu, takže urob to. Čauko.